Takže, čaute ľudia. Chcem vám povedať iba, že úprava môjho YouTube kanálu prebehla veľmi rýchlo. Takže týmto vám chcem povedať, že začnem natáčať videa už buď pondelok alebo na druhý týždeň. Takže nahotam ten like a hlavne odber, pretože do konca tohto júla sa snažím dať 100 odberateľov. Keď dáme 100 odberateľov, môžem dať odhalenie, alebo ten najlakovaný proste ten komentár, ktorý bude mať najviac lajkov a najviac komentárov, tak to splním. Aj ten najsprostejší komentár. Zakryť z okna. 6-7. Dobre, takže toto sú zase naše trendy. A chcem vám povedať, že teda začnem natáčať už na budúci týždeň. V stredu. Asi. Takže keď dáme 100 odberateľov do konca júla, tomu verím, že dáme, pretože ste mi dali 95 odberateľov, za čo vám veľmi ďakujem. A keď dáme teda tých 100 odberateľov, tak dáme za prvé odhalenie stream, za 120 dáme stream, potom dáme videjko, ktoré bude secret videjko, také, že čo mám už nastrihané. Sice ešte na ňom robím, bude to mega dobré video podľa mňa. A podľa mňa, že by sa vám aj mohlo páčiť, takže nebudem vás zdržiavať a čakajte si do stredy.